Integrál arcus tangens x, neurčitý integrál. Toto je integrál, ktorý sa dá riešiť metódou per partes a používa sa na to takýto trik, že tu si predstavím ako keby násobenie jednotkov. Explicitne si to napíšme, že to je 1 krát arcus tangens x dx. No potom arcus tangens dokážeme derivovať. Derivácia arcus tangensu je 1 lomeno 1 plus x na druhu. Tam máme x na druhu. A keď integrujeme túto jednotku, tak nám tam vyskočí x a to môžeme použiť ako deriváciu x-u. Správme si to a bude to jasnejšie. Takže funkcia, ktorú budeme derivovať, je arcus tangens. Takže tu máme u, to bude arcus tangens x, v druhom kroku ju derivujeme. Dostaneme u s čiarou, to je 1 lomeno 1 plus x na druhu. A funkcia, ktorú budeme integrovať, je táto jednotka. Takže v derivované je táto jednotka a z toho primitívna funkcia v je x. Takže podľa metódy per partes napríklad je člen uv, takže x krát arcus tangens x, x krát arcus tangens x mínus. A teraz nasleduje v krát u derivované, čiže x krát 1 lomeno 1 plus x na druhu. X krát 1 lomeno 1 plus x na druhu dx. A toto je rovné. Prvý člen opíšeme. X krát arcus tangens x. A teraz musíme riešiť tento druhý člen. No, toto je zase člen, ktorý vyzerá, že by sa dobre dal riešiť metódou substitúcie, pretože v menovateli máme 1 plus x na druhu. A keby som 1 plus x na druhu zderivoval, tak dostanem 2x. No to x máme tu. Takže môžem napísať takú substitúciu, takto si ju oddelíme, aby sa nám nemiešala s tým per partes. Substitúcia by bola, že y sa rovná 1 plus x na druhu a potom dy sa rovná, toto zderivujeme, 2x dx. To x dx to mám tu, x dx, chýba mi tá dvojka, ale zase môžem napísať, že x dx sa rovná dy deleno 2, to dvojkou vydelím túto rovnicu. Takže, keď spravím substitúciu v tomto integrále, tak tu dostávam mínus integrál. Z 1 lomeno 1 plus x na druhu mám 1 lomeno y. 1 lomeno y. A z x dx mám 1 polovicu dy. 1 polovica dy. No a toto pokračujem. X krát arcus tangens opíšem. X krát arcus tangens x. Mínus. 1 polovicu môžem vybrať pred integrál. A ostávame integrál z 1 lomeno y dy. Primitívna funkcia k 1 lomeno y je logaritmus absolútnej hodnoty, takže píšem logaritmus absolútnej hodnoty y plus konštanta. No a v poslednom kroku sa ešte musím vrátiť od y zase k premennej x, takže y je 1 plus x na druhu. Prvý člen opíšem, x krát arcus tangens x mínus 1 polovica logaritmus, teraz y je 1 plus x na druhu, 1 plus x na druhu plus c. A v poslednom kroku môžem akurát vziať do úvahy, že jedna je kladné číslo a x na druhu určite je tiež väčšie a najvyššie rovné 0. Takže tu mám kladné číslo, tá absolútna hodnota je tam zbytočná. Takže výsledok môžem písať ako x krát arcus tangens x mínus 1 polovica logaritmus 1 plus x na druhu plus neurčitá konštanta c.